Domáci tréner Michal Gašparík pri mikrofóne. Tak celý týždeň celé Slovensko riešilo, že či bude tu Slovan oslavovať titul, ale vyzerá to tak, ako keby ten titul ste oslavovali vy dnes. Tak 3-0 nad Slovanom sa naozaj nevyhráva každý deň, tak skúste zhodnotiť tento zápas. Je to tak, tešíme sa strašne, pretože dvakrát vyhrať so Slovanom, to už je veľká vec a tí chalani si zaslúžia fakt absolútorium a klobúk dole za to, jak hrajú. A v podstate Trnave sa to podarilo naposledy v roku 2003, že dvakrát po sebe zdolali Slovan, čiže my sme tento pôrok lámeme nejaké tie série a toto bola jedna z nich, ktorú sme chceli splniť a sme strašne za to radi. Dnešný výkon a dnešný výsledok dokonale počiarkli vaše slova spred dvoch týždňov, že Slovan má síce lepšie individuality, ale vy máte lepší tým. Tak čo poviete dnes po takomto výkone a zápase? Tak áno, ja som to povedal v tom duchu, že fakt my to máme postavené na tom týme, nemáme tu žiadneho vyložené, dajme tomu, strelca alebo vyložené nejakého lídra, ale sú to chalani, ktorí pracujú pre ten kolektív jeden za druhého a zatiaľ nám to prináša body. Ste suverénne najlepšie mužstvo na jar a získavate 3 body rad za radom, takže síce ešte nemáte tú pohárovú Európu v kapse, je tam ten náskok, poviem, iba 8 bodový a hrá sa o 9 bodov, ale jedným naozaj, možno aj nie jedným, ale dvomi, takmer dvomi krokmi už ste tam v tej Európe, tak čakali ste to možno na úvod tohto kalendárneho roka, že sa to takto podarí? Tak asi nikto neočakával, že budeme takto všetky tie zápasy vyhrávať, ale od prvého zápasu, čo som bol pri tom mužstve, tak fakt to mužstvo nemalo žiadne výkyvy, keď bereme aj tie prípravné zápasy a prvé kolo a ďalšie kola, čo boli. Čiže to mužstvo ide na tej víťaznej vlne a hrajú aj dobre a hrajú aj pekne, si myslím. Čo je najväčšia sila toho mužstva? Je to tá tímovosť, o ktorej Martin Mikovič hovoril? Tak je to tímovosť, ale tú tímovosť musíte mať potvrdenú aj kvalitnými hráčmi a tí hráči sú tu veľmi šikovní a je to mužstvo dobre vyvážené a zatiaľ fakt nám to sedí a bodaj by to trvalo čo najdlhšie. Posledná otázočka. Ako veľmi mrzí, že nemôžete takúto eufóriu zažívať pred fanúšikmi? No, to je škoda, ale ja verím, že keď postupíme aj do tej Európskej ligy, že potom si tých divákov užijeme. Ďakujem pekne za rozhovor. Dobre, ďakujem.